Slovenský rozhlas uvádza rozprávku Astrid Lindgrenovej Emil z Lönnebergi. Už ste niekedy počuli o Emilovi z kathulckého gazdovstva v Lönneberge, čo leží v Smolande? Nie? Ha, to sa veľmi čudujem, lebo v celej Lönneberge by ste nenašli jediného človeka, ktorý by nepoznal Lapaja z kathultu, toho Emila, ktorý vymyslel viac huncúctiev, ako je dní v roku. Nesmiete si myslieť, že Emil bol zlý. To teda nie. Jeho mamka tvrdila, že Emil je milý a múdry chlapec a svojimi svetlými hodvábnymi vlasmi a modrými očami pripomína anjela. A mala pravdu. Emil naozaj vedel byť aj poslušný a jeho spravodlivá mamka aj to presne poznačila do modrej písanky, do ktorej inak zapisovala všetky Emilove šibalstvá. Včera Emil poslúchal. Za celý deň nevyviedol jediné lapajstvo. Ale ukázalo sa, že mal vysokú teplotu a vyvádzať nevládal. No už na druhý deň Emilovi teplota klesla a jeho výčin mi mamka zaplnila niekoľko stránok modrej písanky. Lönneberčania pokývkávali hlavami a hovorievali: Úbohí Svenssonovci z kathultu, človek ich pre toho chlapčiska naozaj ľutuje. Svenssonovci? To bol Emilov ocko Anton Svensson? Anton Svensson. Emilova mamka? Alma Svenssonová. Alma Svenssonová a Emilova sestrička Iduška. Na kathulte mali aj paholka, ten sa volal Alfred, a slúžku, ktorá sa volala Lina. Lebo v časoch, keď bol Emil malý, boli ešte aj slúžky a paholkovia, a to nie len v Lönneberge, ale vlastne na všetkých gazdovstvách. Paholkovia orali a starali sa o kone a dobytok, zvážali seno a sadili zemiaky, slúžky zasa dojili kravy, prali, umývali a spievali deťom. Teraz už viete, kto býval na kathulte. Ocko Anton, mamka Alma, malá Itka, Alfred a Lina. A potom dva kone, pár volov, 8 kráv, 3 prasiatka, 10 oviec, 15 sliepok, 1 kohút, mačka a pes. Na kathulte mohol byť pokoj a ticho. Ale to by tam nesmel bývať Emil. Emil. Ale vy by ste už asi chceli niečo počuť o Emilových šibalstvách. Pokojne si môžeme vybrať hoci ktorý deň a pozrieť sa, čo práve vymyslel. Otvorme mamkinu modrú písanku, napríklad na stránke s dátumom 22. mája. Bol to ten útorok, keď Emil vopchal hlavu do polievkovej misy. Ten deň mali na kathulde na obed hovädziu polievku. Lina ju nabrala do kvietkovanej misy, všetci si posadali okolo kuchynského stola a jedli. Emil mal polievky nesmierne rád a bolo to aj počuť, keď jedol. Mamka ho chtiac nechtiac musela napomenúť. Musíš toľko srkať? Emil. Inak by som nevedel, že je to polievka. Bránil sa Emil a jedol, koľko sa doňho zmestilo. Aj ostatní jedli, koľko vládali, až sa mi sa vyprázdnila a na dne zostala len malá, voňavá kvapôčka. No presne na tento hlt si robil chúťky Emil. Ibaže jediný spôsob, ako sa k nemu dostať, bol vopchať hlavu do misy a zvyšok polievky vysrkať. Emil nezaváhal
a v zápetí sa z misy veľmi zvučne ozývalo jeho mliaskanie. Keď bola misa dočista prázdna, chcel vytiahnuť hlavu, no predstavte si, nešlo to. Uviazla v mise. Emil stál uprostred kuchyne s misou ako s prilbou na hlave. Siahala mu hlboko pod oči aj uši. Sťahoval si ju z hlavy a kričal. Aj Lina sa zľakla. V krásnej kvetinkovej mise trčí Emil. Kam budú teraz dávať polievku? Emilova mamka však väčšmi myslela na chudáka Emila. Ako my si chlapca vyslobodíme? Otec, zober kutáč a rozbi misu. Čo si spochabela? Veď stála 4 koruny. Alfred, skús mu ju stiahnuť ty. Alfred bol veľmi silný a šikovný. Chytil misu za obidve uši, zaprel sa a zdvihol ju. Čo to robíš? Veď aj mňa zdvíhaš misou. Stoj poriadne a nehobálej nohami. Nechaj ma, pusti ma, nechaj ma. Počuješ, to bolí. Zdá sa, že si naozaj poriadne uviazol. No, vravím, rozbijeme misu kutáčom. A už sa za ním načahovala, že misu rozbije. No, ocko zasiahol. Ani nápad. Misa stála 4 koruny. Radšej pôjdeme k lekárovi do Marianne Nundu. Určite mu ju bude vedieť stiahnuť z hlavy. A za ošetrenie sa platí 3 koruny, takže korunu na tom aj tak zarobíme. To je vynikajúce. Nie každý deň sa nám podarí zarobiť celú korunu. Len si predstavte, čo všetko sa za ňu dá kúpiť. Odrazu mal Kathult naponáhlo. Emila bolo treba prichystať, umyť, prezliecť do najlepších šiat. Pravda, učesať ho nemohli, ba ani uši poumývať, hoci to iste potrebovali. Mamka sa dokonca pokúsila vopchať ukazovák pod okraj misy, aby Emilovi uši aspoň vytrela, no skončilo sa to tak, že aj ona uviazla v mise. Vtedy sa už ocko Anton, aj keď väčšinou býval prívetivý, veľmi nahneval. Kto by sa ešte chcel vopchať do misy? No, kto? No tak prosím, len do toho. Radšej vytiahnem hneď rebrí nejak, aby sa do Marianne Lundu dostal naraz celý Kathult. Emilova mama mocne mykla rukou a prst si vyslobodila. Máš ty šťastie, Emil. Vyhol si sa umývaniu uší. To je prvá ozajstná výhoda polievkovej misy na hlave. Emil sa do Marianne Lundu viezol už neraz. Veľmi rád sedával na kozlíku a pozoroval, ako sa cesta hadí. Obzeral si gazdovstvá, okolo ktorých prechádzali, deti, ktoré tam bývali, aj psi, čo štekali spoza plotov, kone i kravy pasúce sa za ohradou. Kde sme teraz? Kedy už budeme v Marianne Lunde? Čakáreň už bola plná ľudí. Všetci chorí Emila veľmi ľutovali. Hneď pochopili, aké nešťastie sa mu pritrafilo, aj keď niektorí sa na ňom trošku zabávali. Kto to sem prišiel? Či ti je zima na uši, chlapče? Má ale na hlave parádu. Deti dnes nevedia, čo odobrať. Emil sa po chvíli dostal do ordinácie k lekárovi a ten sa mu vonkoncom nesmial. Pekne ho privítal a pozdravil, ako sa na lekára patrí. A dobrý deň. Emil síce pána doktora nevidel, no odzdraviť sa patrilo v každom prípade, preto sa poklonil tak hlboko, ako len vedel, hoci mal na hlave misu. A v tom, čo si treslo. Jau! Prás! A
na zemi ležala misa, čo sa rozpadla rovno na prostriedku. Emil totiž narazil do písacieho stola pána doktora. A 4 koruny sú fuč, mamka. Ale pán doktor ockovi vysvetlil, že za vyťahovanie chlapcov z polievkových mís berie zvyčajne 5 korún. A keďže si Emil poradil sám, zarobili vlastne korunu. Emilov ocko sa rozžiaril od šťastia, rýchlo pozbieral črepy, schmatol za ruku Emila i mamku a ťahal ich preč. Ideme, poďme, no, tak. Len si predstav, že sme práve zarobili ďalšiu korunu. A čo za ňu kúpime? Nič sa kupovať nebude. Tú korunu ušetríme. Ale spravodlivosť musí byť, už si Emil môže doma hodiť do prasiatka 5 eur. Ocko hneď vytiahol z peňaženky mincu a podal ju Emilovi. Skúste uhádnuť, či sa Emil potešil, alebo nie. A tak sa vydali na spiatočnú cestu do Lönebergy. Emil sa spokojne usalašil na zadnom sedadle s mincou v hrsti. Keby bol Emil celkom obyčajný chlapec, ten deň by sa už nič nemohlo stať. Ibaže Emil nebol obyčajný chlapec. Takže... A hádajte, čo vyparatil. Po chvíli si vopchal mincu do úst a práve v tom okamihu, keď sa viezli okolo ošipárne, zo zadného sedadla sa ozval akýsi čudný zvuk. Joj, prehotol som 5 eur. Pre pána Jána. No ako z chlapca dostaneme tých 5 eur? Musíme sa vrátiť k doktorovi. Ešteže čo? Len si to skús vyrátať. Mám zaplatiť lekárovi 5 korún za to, že mi vráti 5 eur? A čo si ty mala na vysvedčení s počtou? Môžem byť sám sebe pokladničkou a mať v bruchu 5 eur. Teraz som ako hlinené prasiatko. Napokon sa mamke podarilo Emilovho otca tak vystrašiť, že rýchlo obrátil koňa a vracal sa do Marianelundu. K lekárovi pribehli, ako by mali dušu na jazyku, a pán doktor od údivu len ústa otváral. Myslel si, že si hádam niečo zabudli. Ale nie, pán doktor, ibaže Emil medzi tým zhltol 5 eur. Tak sme sa vrátili, či by ste ho, reku, nemohli trochu operovať, tak za 4 koruny. Ale aj tých 5 eur si môžete prirodzene nechať. To teda nie, ocko! Tie sú preca moje! Pán doktor ani nemal v úmysle pripraviť Emila o 5 eur. Vraj nejaká operácia nie je nutná, je o tom presvedčený. Minca sa pekne krásne zjaví sama o niekoľko dní. Prrt. No chlapec by si mal dať tak zo 5 koláčikov, aby mala minca v bruchu susedov a aby Emila netlačila. Ten lekár bol skutočný poklad. Ani tento raz si nevzal peniaze. Keď sa Emil s mamkou a zockom znovu ocitli na ulici, zocka priam žiarila spokojnosť. Ale keď chcela Emilova mamka rýchlo zajsť do pekárne slečien Andersonových a kúpiť Emilovi 5 žemličiek, zastavil ju. To neprichádza do úvahy, mamka. Žemle máme aj doma. Ocko, ale mali by sme hneď posluchnúť pána doktora. Mám v sebe 5 eur. Keby som ich mal pri sebe, mohol by som si tie žemle kúpiť ja? Nepožičal by si mi na pár dní 5 eur? Vrátim ti ich, akože sa volám Emil. No, nedbám. Tak sa môžeme dohodnúť. Privolil ocko a vybrali sa k slečnám Andersonovým. Emilovi kúpili 5 pampúšikov.
Veľmi dobré pampúšiky, guľatučké, zlatožlté a navrchu poprášené cukrom. Emil ich rýchlo pojedol a pochvaľoval si. To bol najlepší liek, aký som v živote dostal. No vidíš. A keď sme už dnes zarobili takú slušnú kvopku peňazí, kúpime za 5 eur sladkosti aj pre Idušku. Potom sa už kathúťania vrátili na kathúť. Len čo Emilov ocko vošiel do domu, poskladal a zlepil misu ešte skôr, než si stihol vyzliecť kabát a zložiť klobúk. Nebolo to nejaké umenie, lebo sa rozpadla na dve polovice. Lina sa tešila, až od radosti poskakovala a volala na Alfreda, že na kathulte sa zase bude jesť hovädzia polievka. To si však Lina iba myslela. Zabudla totiž na Emila. V ten večer sa Emil nezvyčajne dlho hral s Itkou. Potom sa zotmelo a Emil s Itkou išli do kuchyne za mamkou. No v kuchyni nebola. Nikto tam nebol, iba polievková misa. Stála na stole pekne zlepená. Emil s Itkou ju obdivovali. Iduška len neveriacky vzdychala. A už vonkoncom jej nešlo do hlavy, ako mohol Emil vopchať do misy hlavu. Ale to nie je nejaké umenie. Urobil som iba toto. Nie, už zase. Práve v tom okamihu vkročila do kuchyne Emilova mamka. Prvé, čo uvidela, bol Emil s polievkovou misou na hlave. Emil uviazol v mise a Iduška vyplašene kričala. Aj Emil jačal, lebo uviazol presne tak pevne, ako prvý raz. Vtedy mamka vzala do rúk kutáč a tresla po mise, až sa to ozývalo po celej Löneberge. Tresk! A je to! Črepy padali na Emila ako dážď. Misa sa rozbila na márne kúsky. Oh. Emilov ocko bol v maštali, ale začul hrmot a hneď pribehol. Zarazene zastal na prahu kuchyne. Nemo hľadel na Emila, na črepy aj na kutáč, čo mamka držala v rukách. Emilov ocko ani len nehlesol. Iba sa obrátil a vykročil späť do maštale. O dva dní mu Emil vrátil 5 eur. A to ho predsa len trošičku potešilo. Nuž, teraz si už viete aspoň trochu predstaviť, aký bol Emil. Príhoda s polievkovou misou sa stala v útorok 22. mája. No na druhý deň už Emil vyviedol zasa čosi iné. Príbehy o Emilovi z Lönnebergi napísala Astrid Lindgrenová. Zo švédštiny preložila Mária Bratová, pre rozhlas upravila Eva Chovancová. Účinkovali Zuzana Kronerová, Andrej Hric, Viera Topinková, Marek Suchytra. Majster zvuku Stanislav Kaclík, hudobná spolupráca Miroslav Nemec, réžia Martin Hvišč. Dramaturgicky pripravila Beata Panáková. Vyrobilo Literárno-dramatické centrum Slovenského rozhlasu v roku 2008.